Milí pontisáci, na vašej Pontis Akadémii by som vám rada odprezentovala tému neformálneho vzdelávania. Je to vzdelávanie sa mimo školských hlavíc, tak ako si ľudia osvojujú alebo spoznávajú svet bez toho, aby sa vedome museli učiť. Myslím si, že táto téma je mimoriadne zaujímavá práve pre terénnych pracovníkov, ktorí pracujú s ľuďmi v komunitách s vysokou nezamestnanosťou, s nízkym vzdelaním alebo s veľkou chudobou. Ľudia, ktorí sa nechcú alebo nemôžu osamostatniť a spoliehajú sa na to, že sa o nich postará spoločnosť. V takýchto prípadoch si nevystačíme iba s dobrým úmyslom a samozrejme ani so starým známym porekadlom naučíme človeka chytať ryby a zasítime ho tak na celý život. Pretože títo ľudia sa zrejme vôbec nechcú učiť ďalej a nechcú byť samostatní. V takýchto prípadoch je dôležité ľudí motivovať, práve terénni pracovníci by ich mali motivovať, aby iniciovali zmenu sami. Terénni pracovníci, ale aby boli dobrí v neformálnom vzdelávaní, musia mať zvládnuté určité schopnosti. Ktoré to sú, zisťovali vedci v rámci rôznych výskumov, ktoré realizovali prevažne v Afrike. No a ja si myslím, že výsledky týchto zistení, ktoré zhrnuli v tréningovom programe neformálneho vzdelávania, by mohli byť pre vás a pre vašu prácu veľmi zaujímavé a prínosné, pretože by buď by vás utvrdili v tom, že to, čo robíte, naozaj robíte správne a že ste možno aj predbehli výskumy určite, alebo by vám to dalo nejaké ďalšie tipy, ako postupovať ďalej.